ocenení poprosím, aby na pódium prišli vedúci súborov a krojovaný pár z každého súboru. Poprosím folklórny súbor Borievka, Uasinta, Poliana, Mugure Ľuli, Dibli, Cireziánie z Poliska, Ekonom, Izbor, Zotor, Akut, Veličová cest, Mladosť. Prosím pána prorektora Technickej univerzity vo Zvolene, docenta inžiniera Branislava Oláha, filozofie doktora o krátky príhovor, a taktiež poprosím programového riaditeľa festivalu inžiniera Pavla Gejdoša, filozofie doktora o krátky príhovor a odovzdanie cien a diplomov. Nech sa páči, páni. Príjemný dobrý večer. Krátky príhovor, hovorí sa, že príhovory môžu byť nudné, ale nesmú byť dlhé. Takže bude krátky. Na začiatku by som chcel poďakovať všetkým vzácnym hosťom, že prijali pozvanie na dnešný galavečer, a aj vám, milí diváci, za vás záujem o folklór. Na druhom mieste by som chcel poďakovať mestu Zvolen za to, že nám pomohlo zorganizovať tento festival a prinieslo festival pre Zvolenčanov na námestie, a zároveň aj divadlu Jozefa Gregora Tehovského za tieto nádherné priestory a za profesionálny prístup pri organizácii festivalu. Za najdôležitejšie poďakovanie patrí nášmu folklórnemu súboru Poliana, jeho vedúcemu Alko Gejdošovi. Dušou festivalu, všetko držalo v hlave posledné 3 dni, a keď sme mali problém, tak sme len nemu volali a vyriešil ho. Ale okrem neho veľké poďakovanie patrí celému realizačnému týmu, ktorého predsedom som tú čest mal byť. Pán prorektor, a to keby som vás ešte poboskala na ruku, tak to už povedal. Na ruku zvládnem, ale bolo to viac ako 50 ľudí, ktorí sa spolupodielali. Mená nebudem hovoriť, ale máme zoznam, pretože dostanú odmenu, špeciálne odmeny za tento festival. Ale spomeniem len vydavateľstvo, údržbu, dopravu, naše tety kuchárky z jedálne, naše kolegyne z rektorátu a hlavne kolegyne z internátu, pretože internát... Vlastne akademický Zvolen využívame na testovanie statiky a zvukotestnosti v internátu, a vždy prejde len jedna. Zatiaľ stojí, takže si môžete dovoliť predstaviť, že tá zvukotestnosť nebola až taká super. No, všimla som si, pardon, omietku trošku tam malinko. Tak každé 2 roky dostane záber. Nezostáva mi nič iné, len naozaj poďakovať všetkým. O chvíľku oceníme laureáta a ostatných. A teraz už odoznám slovo Alekovi Gejdošovi. Ďakujem pekne. Ďakujem veľmi pekne aj ja. Ďakujem za to poďakovanie, to som vôbec nečakal, takže bolo to veľmi milé. Končí nám 25. ročník akademického Zvolena a myslím si, že za tých 25 rokov, čo to organizujeme, tak sa stalo strašne veľa veľmi príjemných vecí a naozaj tí súboristi prinesú vždycky také obrovské čaro do toho Zvolena. My organizátori si vždycky povieme, že už nás nemôže nič prekvapiť, ale vždycky sa niečo stane, čo nás prekvapí. Napríklad včera pani vrátnička na internáte zistila, že zrazu beží jeden súborista s dverami popri vrátnici.
zvesenými z pantov, tak samozrejme išla za ním to riešiť, že čo sa stalo a prečo to je. A keď vyšla na to poschodie, kde býva celý ten súbor, nebudem ho menovať, tak zistila, že všetky dvere sú vyvesené. Tak pýta sa teda toho dotyčného mladého muža, že prečo to teda robí a prečo poškodzuje majetok, ale on sa tak ohradil a hovorí, že v žiadnom prípade ja nič nepoškodzujem, že ja vám chcem len dobre. A ona to celkom nerozumela, tak sa ho pýta, že ako to myslíte? No viete, my máme v súbore jedného takého zvláštneho súboristva, že on keď si troška vypije, tak on vyhadzuje tie dvere cez okna von. Tak potom uznáva, že asi to bola celkom dobrá myšlienka, takže vidíte, že... nerozprával, tak chcel by som naozaj ja z tohto miesta poďakovať v prvom rade všetkým účinkujúcim, ktorí stali na týchto javiskách a ktorí naozaj odvedli kus roboty a určite by som chcel poďakovať aj ich vedúcim, ktorí tu stoja za mnou, pretože naozaj v tej ťažkej dobe, kedy 2,5 roka sme boli v podstate zatvorení doma a nemohli sme pracovať a nemohli sme robiť to, čo nás baví, bolo to veľmi ťažké, ale sami ste videli, že sme túto úlohu zvládli s odsťou. Takže poprosím jeden obrovský potlesk. Nebudem teda veľmi dlho hovoriť, lebo všetci ste zvedaví, kto to vyhral. Ja to už viem, ale nemôžem to prezradiť ešte. Takže poďme teda oceňovať Veronika, nech sa páči. Idem ja, OK. Ďakujem veľmi pekne. Milí priatelia, najskôr oceníme, respektíve odovzdáme teda diplom za interpretáciu súťažného bloku. A to folklórnemu súboru Silezianie. Inovatívne rozšírenie vlastného repertoáru pre folklórny súbor Gimnik. Čo sa budeme takto tváriť však. Folklórna únia Slovenska udeľuje čestné uznanie za dramaturgicky inovatívne rozšírenie vlastného repertoáru folklórnemu súboru Ekonóm. Inovatívne rozšírenie vlastného repertoáru aj folklórnemu súboru domácemu Poľana. Tradičnej kultúry poputuje folklór.
štýlovú hudobnú a tanečnú interpretáciu, folklórny súbor Izvor. Nádherné, tam boli tiež takéto krásne kroje a samozrejme aj krpce, čižmice, všeličo. Tak vráťme sa teraz späť. Akademicky zvolen, cena pre najlepší zahraničný súbor. Folklórny súbor Mugureľuľ. Nezabúdajte na osmech, na smevku. Tak, presne tak. Cena za štýlovú, hudobnú a tanečnú interpretáciu, folklórny súbor Borievka. Páni, teraz chvíľočku máte pauzu, malinko, poprosím v tejto chvíli pani primátorku mesta Zvolen, inžinierku Lenku Valkovičovú o krátky príhovor a odovzdanie ceny mesta Zvolen. Príjemný dobrý večer, prosím potles. Príjemný dobrý večer, pani primátorka, verím, že ste si ten dnešný večer užili. Dobrý večer, neviem, či tu mám, či ty nie. Toľko máte nám, môžete aj bližšie ku mne, kdekoľvek. Naozaj sme si to užili, bolo to úžasné. My máme veľké šťastie vo Zvolene, že tu máme technickú univerzitu, ktorá organizuje takýto úžasný festival. Ja som to práve dnes spomínala účastníkom, keď som prišla do Zvolena v 83. roku a ja bývam vedľa internátov, ojoj. Tak to bolo vždy zážitok počúvať do rána, čo sa tam dialo a ja som nechápala, že teda, a dneska keď som počula zážitok s dverami, tak ja sa tam raz vypravím, keď teda bude tento vlog, lebo toto naozaj... Len autíčko trošku ďalej, pani primátorka, radšej, viete, aby náhodou dvere z auta neboli. Ale je to, myslím si, že celé mesto tým žije, všetci naozaj si to užívajú a je krásne, keď mesto je mladé, keď je roztancované a keď ľudia majú úsmev na perách, ako stále spomínate, takže aj dnešný večer je o tom a ešte bude pokračovať na námestí a ja želám ľuďom, aby sa smiali, aby mali dôvod na radosť, aby si užívali túto krásnu chvíľu, ktorá tu je. Presne tak. Nezmenili ste sa a ani ja, tak staré sme, krásne, mladé, šikovné, pekne nám to rozpráva. No, skoro študenti, áno. Tak, milí priatelia, vyhlasíte teda vy cenu mesta Zvolen, alebo poviem ja, folklórny súbor? Vidím, že som to zapamätala. Takže cenu mesta Zvolen pre rok 2022 získava folklórny súbor Zobor. Zobor! Aj
Univerzity vo Zvolene. Samozrejme ďakujem veľmi pekne pani primátorke. Ako inak večer samozrejme vidíme. Poprosím v tejto chvíli prorektora Technickej univerzity vo Zvolene docenta inžiniera Branislava Oláha k odovzdaniu hlavnej ceny festivalu. Pán prorektor, ešte niečo aj poviete, alebo môžem? Môžem. Už tu máme aj nejakú fanfáru, niekomu zvoní telefon, to je krásne. Hlavná cena. Laureát festivalu Akademický Zvolen 2022 a Zvolenská fujara poputuje folklórnemu súboru Mladosť. Možno sú niektorí takí, vidím, také posmutnejší. Kde je ten úsmev teraz? Osmech na smevkách, kde je? Teraz sa smejme. Poprosím veľký potlesk pre všetkých ostatných, pre všetky súbory. Pretože všetci si to zaslúžia. To je úžasné. Ďakujem prorektorovi, aj programovému riaditeľovi festivalu Pankovi Gejdošovi za odovzdávanie ocenení. A v tejto chvíli poprosím o pár slov profesora inžiniera Milana Šimka, filozofie doktora, prorektora Slovenskej poľnohospodárskej univerzity v Nitre, ktorý prevezme symbolickú štafetu festivalu. Príjemný dobrý večer. Nech sa páči. Príjemný dobrý večer, cené dámy, vážení páni. Veľmi pekne sa chcem poďakovať organizátorom za pozvanie. Veľmi pekne ďakujem všetkým účinkujúcim za krásny umelecký zážitok. A veľmi pekne ďakujem vám, Veronika, za to, že ste nás prevádzali a dopriali nám ten krásny úsmev, ktorý sme tu všetci dnes mali. Bravo. Srdečne by som vás chcel všetkých pozvať po rok do Nitry na tento krásny festival Akademická Nitra 2023. Prajem všetkým krásny večer.